Základná škola Nábrežná v Nových Zámkoch oficiálne ukončila školský rok oceňovaním úspešných žiakov školy, ktoré sa konalo dňa 29. júna. Toto už tradičné podujatie pripomína žiacky talent, vytrvalosť, dlhé hodiny príprav, ale aj dôležitosť podpory od pedagógov, rodičov a priateľov školy. My sme oceňovali žiakov vo vedomostných súťažiach, čo sa týka olympiád a rôznych ďalších vedomostných aktivít, a takisto aj v športových súťažiach. A potom v aktivitách, ktoré sa možno týkajú aj rôznych iných aktivít, ako sú napríklad zberové aktivity, umelecké činnosti. Na tomto vyhodnocovaní sa podieľajú všetci moji kolegovia a všetky moje kolegyne, ktoré naozaj veľmi precízne si spisujú všetkých žiakov, ktorí prichádzajú zo súťaží, ktorí sa pripravujú na súťaže. Mojím veľmi dôležitým krédom a takou požiadavkou je, aby sme všetkých žiakov mali možnosť s čistým svedomím na každú jednu súťaž poslať, že sú pripravení. Na podnet pedagógov tento rok pribudla aj nová kategória. Tak sme vyhodnotili tento rok aj top športovca a top športovkyňu. Čomu sa teda veľmi teším. Ten šport je niečo, čo našu školu zdobí, okrem iných aktivít. Súčasťou vzdelávacích plánov školy je aj budovanie a rozvoj charakteru, vďaka čomu sa žiaci dokážu posúvať vpred. Teším sa spolu s nimi z toho, čo dosiahli. Keď náhodou nedosiahli práve taký úžasný úspech, ako by si oni predstavovali, tak sa ich snažím podporiť a vždy to dám na vedomie v celej našej základnej škole prostredníctvom školského rozhlasu. Si vážim aj toho, že rodičia nám zverili svoje deti v rence, že sem chodia dennodenne, že im dokážeme vytvoriť také prostredie, v ktorom sa cítia dobre, v ktorom sa rozvíjajú. Večer plný spoločných chvíľ, radosti a zdieľaných úspechov ukázal, že žiaci počas uplynulého roka poctivo reprezentovali školu. Sú to mladí, šikovní, úspešní ľudia len potrebujú také vzory, ktoré ich budú vedieť znovu nejakým spôsobom viesť práve tým smerom, ktorý si myslíme, že by mal byť ten najsprávnejší, najúspešnejší a najlepší.